Tak, vážení priatelia, stala sa bohužiaľ taká menšia tragédia, veľmi smutná vec, že ministrom školstva sa nám stal veľmi teda už veľmi radikálny náboženský fanatik Ján Horecký. Tak treba naozaj oceniť médiá, aspoň čo som ja mal možnosť čítať, že teda relatívne objektívne sú tie médiá, že teda skutočne to v podstate aj trochu skritizovali, že to nie je ideálny minister ani zďaleka toto, pretože musíme si uvedomiť, že slovenská spoločnosť je stále väčšinou sekulárna a nie je dobre, pokiaľ jednoducho je tu nejaký teda veľmi radikálny kresťan, až taký fundamentalistický, ktorý naozaj zastupuje nejakých približne 5%, akože z celkovej populácie približne nejakých 5% odhadom takých nejakých náboženských fanatikov alebo fundamentalistov, tak len týchto 5% tento človek zastupuje a reprezentuje, čo vôbec nie je v poriadku. Samozrejme, všetci nejakí kresťanskí radikáli majú samozrejme ako inak radosť, tí sú akože nadmieru spokojní, avšak nejaká väčšinová spoločnosť asi tam ťažko môže byť spokojná a tiež si treba uvedomiť, že nie každý kresťan je spokojný s týmto Jánom Horeckým, pretože ani nie každý človek, ktorý sa pri sčítovaní ľudu zahlási ako kresťan, tak je zástancom alebo uznáva až takúto prehnane nepriateľnú a radikálnu formu kresťanstva ako tento nešťastník. Tak už naozaj len, aby tie predčasné voľby boli, pretože toto už asi viacej sa preraziť dno naozaj nedá. Tiež, čo je veľmi šokujúce, teda aj samotná prezidentka teda nás trochu šokovala, pretože sme si mysleli, že bude trochu viacej zastupovať tú liberálnu časť alebo nejakú sekulárnu spoločnosť a vidíme, že vôbec to tak nie je. Práve naopak, dokonca sa nám ešte ako nejaká klerikálna politička správa Zuzana Čaputová ako prezidentka. Vidíme ju, dokonca ešte bola na štátnom pohrebe kardinála Tomku, čo je ako absolútne cez čiaru, že vôbec aj to, že kardinálovi Tomkovi bol urobený štátny pohreb, je naprosto šialená vec, však to aj ťažké prachy stojí, veľmi veľa peňazí, oficiálny štátny pohreb. Jednoducho nemám nič proti tomu, pokiaľ by nejakému bývalému prezidentovi urobili štátny pohreb alebo nejakému bývalému premiérovi, ale jednoducho nejakému cirkevnému predstaviteľovi, tak to už je naozaj trochu cez čiaru a ešte sa tam naozaj, a vôbec sa nemusela tá prezidentka zúčastniť a zúčastnila sa. Tiež sa zúčastnila, myslím, že na nejakých marianských púti, či tam v blízkosti Bratislavy Marianka, či ak sa to volá, alebo ešte, neviem, či aj nejakom, alebo Šaštíne, alebo neviem, kde, tuším, tiež bola, či ako to, už to ani presne nesledujem. Takže toto sú veľmi nepríjemné veci. Vidíte, ďalej víš, presne toto som sa aj bál, čo tento nešťastný minister školstva urobil, však on síce akože, treba akože oceniť, on dosť veľa aj pozitívneho urobil, však bol relatívne teda ako bývalý podnikateľ. No, alebo v podstate aj v súčasnosti ako podnikateľ, vždy, keď sa stane minister podnikateľ, to sú najlepší ministri vždy, pretože politická činnosť je čisto manažerská činnosť, ak to už vlastne v minulosti preukázal nejaké šikovné manažerské zručnosti. Jednoducho, vidíte, toto je tiež zaujímavé, že teda to už trošku zachádzam do takej filozoficko-spirituálnej témy, ale teda tiež v blízkosti pohoria Tribeč pochádza aj tento minister Gröling. Takže je to ako také politicky vplyvné pohorie, sa hovorí, že teda sú tam, takže to je len taká už trochu filozofická vec, ale to som už trochu odbočil od témy. Ale no, toto ale čo veľkú chybu urobil, to, že vlastne pri voľbe nejakých, myslím, že sa tomu hovorí dekan fakulty, či dekan univerzity, no myslím, že ten dekan univerzity alebo fakulty, tak tam je to vnímané tak, že on zmenil tento volebný systém týchto predstaviteľov jednotlivých univerzít. On zmenil ten volebný systém, že štát tam bude mať vyššiu moc zasahovať. A presne tohoto som sa ja bal, čo tento Gröling robil, že zakiaľ on ministrom školstva, tak je úplne všetko v poriadku. Sekulárna spoločnosť je rešpektovaná. Naopak, pokiaľ sa takýto fanatik stane vlastne
ministrom, náboženský fanatik, tak ten určite urobí všetko preto, aby sa do čelných miest tých univerzít toto dostali a určite zneužije práve tento Groningov zákon, tú jeho novelu zákona, že štát má väčšiu moc zasahovať do toho, respektíve ministerstvo školstva na toto väčšiu moc zasahovať, že viacej percentuálne väčšie zastúpenie hlasovacích práv tam má ministerstvo školstva a on to určite, tento človek určite robí všetko preto, aby na tie najvyššie miesta tých univerzít dosadil nejakých kresťanských fundamentalistov. On určite sa o to dosť postará, čo je úplná samozrejmosť. No, ďalšie veľké nebezpečenstvo je, že kresťanstvo spochybňuje alebo má veľmi nepriateľský vzťah, špeciálne to katolícke kresťanstvo, to je zvlášť veľká špecialita, že katolícke kresťanstvo má veľmi negatívny vzťah k antikoncepcii. To je ďalší problém, že určite urobí tento človek aj nemusí to ani, aby čo najviac obmedzil antikoncepciu. Alebo presnejšie teda sexuálnu výchovu na školách, kde sa to aj výučba antikoncepcie zahŕňa. No tiež je veľmi zvláštne, že teda že samotný Boris Kolár nám teda veľmi prekvapil s tým, že chcel nejakého konzervatívneho ministra školstva. Tak neviem, či si ten Boris Kolár uvedomuje, že čo to znamená vlastne nejaký náboženský fanatik. Ja by som sa naozaj veľmi rád osobne stretol s Borisom Kolárom a takto medzi štyrmi očami mu povedal, že vážený pán predseda parlamentu, vy ste naozaj akože proti antikoncepcii, akože vy nechcete, aby ľudia používali antikoncepciu. Tak ja si myslím, že ako sekulárny človek, on by povedal, že akože čo je to za blbosť, akože jasné, že nemám nič proti antikoncepcii. No ale teda, ja by som mu teda povedal, že ale vy ste teda takéhoto ministra školstva si zvolili, ktorý teda určite urobí všetko preto, aby jednoducho sa tá sexuálna výchova na školách rušila alebo minimálne nejako obmedzila. Takže jednoducho toto on si vlastne neuvedomí, že čo to všetko obnáša. Takže to nie sú vôbec vtipy. Takže aby ste naozaj videli, že ja naozaj niekedy sám, a tuto sú naozaj oficiálne učenie katolíckej cirkvi, veľmi kvalitný článok, veľmi vám ho odporúčam si prečítať. Takže vlastne tuto sa vlastne môžete pozrieť. Vy ste dokonca aj v tom referende Aliancie za rodinu, tam bola taká jedna z tých otázok, že referendových, že či ste za zdobrovoľnenie sexuálnej výchovy, to znamená, že oni chceli tú sexuálnu výchovu obmedziť. No tuto to vlastne, to je tiež vlastne vidíme a toto naozaj je úplne vážne pravda, že čo všetko katolická cirkev zakazuje masturbáciu, orálny sex, takzvanú prerušovanú súlož, to znamená, že to oni praxi myslia, že teda keď muž vyvrcholí mimo pošvy ženy, aby sme to už takto teda bez nejakého zaobalenia hovorili. Takže proste sex má slúžiť len na rozmnožovanie a nie na radosť. Radosť, toto je veľmi dôležité učenie katolíckej cirkvi. Takže toto je oficiálne teda učenie katolíckej cirkvi týmto červeným. Je to úplne také najvyššie autoritatívne učenie katechizmus katolíckej cirkvi, je to citovaný. To znamená, že jednoducho proste sex má slúžiť len na to úplne najnutnejšie, len na to rozmnožovanie, bodka. Žiadna radosť nemôže byť pri tom, alebo nesmie byť. A samozrejme, už pokiaľ použite antikoncepciu, to znamená, že to už je ten sex len pre taký určitý pôžitok, radosť. To znamená, že to je jednoducho zakázané. Takže aj tuto si môžete pozrieť vlastne celé to učenie katolíckej cirkvi. No a vidíte, aj bol liberálny minister školstva v úvozovkách liberálny, ani to sa nedalo povedať, že bol liberálny, možno sa niektorí ľudia domnievali alebo predpokladali, že bude zavázanie, že teda deti budú nútiť sa stať homosexuálmi alebo si zmeniť nejaké pohlavie a podobne a nič nestalo, žiadne katastrofálne scenáre. To isté sa už nedá povedať o kresťanských konzervatívcoch, ktorí keď sa dostanú do pozície ministra školstva, tak budú veľmi škodliví. Takže toto je tiež veľmi, veľmi zaujímavý článok, ktorý vám určite veľmi, veľmi odporúčam. Ja tu napríklad citujem nejakú kresťanskú stránku, kde teda nejaká poradňa kresťanská je ohľadom sexuality, tak tam je to veľmi prísne a naozaj títo ľudia, to by ste si na prvý pohľad mysleli, že čo to aká sekta, aká prapodivná čudná sekta, komu to radí, úplne proti sexualite, úplne sexualita vnímaná ako niečo ako čisté zlo. No ale toto je títo ľudia naozaj, oni oficiálne reprezentujú to oficiálne učenie katolíckej cirkvi. Takže to je naozaj veľmi vážny problém a byť akože teraz už hovorím o ministrovi školstva, tak akože ten človek má v tom veľmi jasno.
jednoducho. Je síce pravda, že tam, že počas toho menovania toho ministra školstva prezidentka hovorila, že sa mu páčilo, že ten minister školstva sa slúbil, že nebude sa snažiť rozdielovať spoločnosť. No viete, ako predstavte si, že by sa nejaký neonacista stal ministrom vnútra a teraz by ten minister vnútra slúbil, že ako ja, nebojte sa, ja, hoci som neonacista, tak akože budem sa, dokým ja budem ministrom, tak budem sa snažiť mať rád Rómov. No asi, kto by mu to asi uveril jednoducho nejakému neonacistovi, že jednoducho dodrží slovo? Asi nikto. Toto je úplne to isté, že jednoducho spoliehať sa na to, že ja nebudem rozdeľovať spoločnosť nejakými konzervatívnymi vecami. Ten minister školstva je veľmi naivné, už naozaj len, aby tie predčasné voľby boli, lebo toto už ako prerážame jedno dno za druhým. Už to asi naozaj horšie nemôže byť. Toto je ďalšia ukážka týchto vecí. Tu si tiež môžete pozrieť, že teda ako tá katolícka cirkev, ako sa myslí, ako to myslí teda so sexualitou, respektíve teda takzvanou prerušovanou súložou a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Takže už len to samo o sebe je porušenie. Vlastne aj to, že tá katolícka cirkev takzvanú masturbáciu zakazuje, tak to už aj to samo o sebe absolútne žiadne podloženie v Biblii absolútne žiadne nemá, to je samo zaujímavé. Tuto je nejaký oficiálny proste nejaký oficiálny vzdelávací materiál nejaký pre nejakých kresťanov, tuto je tiež uvedený, čo si tiež môžete pozrieť, že to na prvý pohľad si myslíte, že čo to aká čudná sekta tam hovorí o niečom, ale to je oficiálne učenie katolíckej cirkvi. Takže prezidentka sa rozhodla rozdeľovať spoločnosť, nepraje si nejaké ústupky, akože vôbec sa nespráva ako sekulárna politička, tiež má právo nevymenovať toho ministra, alebo ho naozaj vymenovať až po nejakom jednom mesiaci a podobne, že mohla to naozaj ešte umnoho dlhšie odkladať, aby jasne dala najavo, že s tým nesúhlasí s takým ministrom, takže je to naozaj veľmi, veľmi smutné. No vidíme vlastne tuto ešte momentík. No tuto vlastne vidíme, ako samozrejme Heger bude nadmieru spokojný s takýmto náboženským fundamentalistom, veď prečo nie. Tak určite ho teda maximálne pochválilo nového pána ministra, nech sa páči. Dúfajme, že to bude najkratší pôsobiaci minister. No a vidíme, že vlastne ten náboženský fundamentalizmus nefunguje. Že jednoducho na jednej strane, pretože to kresťanstvo ono verí vo falošnú predstavu Boha. Tam sa jednoducho človek doslova na negatívne energie vyľaďuje a tým pádom takisto aj samotný Eduard Heger. Jednoducho vidíme, že je proste veľmi, jeden z najmenej úspešných premiérov v dejinách, alebo môžeme snáď ho nazvať ako úplne najmenej úspešného premiéra v dejinách Slovenskej republiky Eduarda Hegera. A je to naozaj pochopiteľné, pretože jednoducho náboženský fanatik je ešte ďaleko viac vzdialený od pravdy ako nejaký sekulárny človek, to si treba uvedomiť. Akože tí náboženskí fanatici sa už mali kedy čas ukázať, že čo dokážu a vidíme, že proste Eduard Heger veľmi slabý minister, teda premiér a skutočne teda a takisto nejaký náboženský fanatik ako minister školstva tiež bude veľmi slabý minister, takisto bývalý minister zdravotníctva Krajčí tiež jeden z úplne najslabších a najhorších ministrov v dejinách Slovenskej republiky, čo sa týka ako ministra zdravotníctva Marek Krajčí, takže musí sa človek naozaj akože ešte skutočne bližšie tomu skutočnému, tej skutočnej podstate Boha, tomu skutočnému Bohu, nie tej náboženskej predstave. Boha je naozaj ateista, alebo nejaký sekulárny človek je ďaleko bližšie k pravde ako nejaký fanatik, náboženský fanatik, ktorý síce môže byť veľmi, veľmi silne presvedčený, že má pravdu, alebo že pozná pravdu, ale v skutočnosti naozaj nejaký úplne jednoduchý sekulárny človek je ďaleko bližšie k pravde ako nejaký náboženský fanatik. A samozrejme aj ja osobne sa venujem teda už pokročilejšej spiritualite, kde teda hoci je to veľmi náročné a relatívne ťažká cesta, ale je možné už aj teda veľmi teda špeciálne meditačné techniky robiť, kde sa prepojujete
s tou skutočnou, tým skutočným Bohom, a možno to nie je dobre správne nazývať ako Boh, pretože to je už trošku pošpinené, to slovo veľmi škaredo pošpinené práve náboženstvom. Môžeme tomu hovoriť zdroj, alebo absolútno, alebo nejako inak. Určite je to veľmi, veľmi zaujímavé sa dostať do nejakých zmenených stavov vedomia, a jednoducho, aby ste dostali energiu na riešenie každodenných problémov. Takže náboženstvo človeku nielen, že nepomôže, ale človeka dokonca vyľaduje až na vyloženie veľmi zlé energie. Môžeme to takto nazvať, že až na veľmi zlé energie človeka vyľaduje to náboženstvo. Nie je to dobré, akože určite ja ako bývalý kresťan, ako môžem otvorene povedať, že to, aké by sa človek druhýkrát narodil, ak sa človek naozaj zbaví tých veľmi ťažkých energií ako z toho náboženstva a ako. No ďalšie, čo urobí ten minister školstva, tak určite urobí všetko preto, aby rôzne kresťanské sekty alebo také veľmi fanatické odnože aj katolické cirkvi, aby mali čo najväčší priestor na školách. To je úplne logické, však už aj doteraz oni veľmi intenzívne pôsobili, jednak či už na školách alebo priamo na školách robili reklamu. Že na svoje akcie, že normálne tam prišli nejakí náboženskí fanatici a keď oni mali nejakú akciu v nejakom regióne, tí náboženskí fanatici toho projektu Godzone, tak si urobili najprv v školách takú stručnú prednášku a otvorene urobili reklamu pre deti, že chodte na tú náboženskú akciu ešte a určite teda tento ako minister školstva, aj keď možno nemá v zákone právomoc niečo konkrétne, neviem, ako to funguje, ja neviem, aké sú zákony, ale dokonca keby aj nebolo toto priamo v zákone, že minister školstva má právomoc čokoľvek prikázať riaditeľovi školy, tak proste tak, či onak má takú prirodzenú vysokú autoritu a ten minister školstva, že keby aj tlačil na nejakých riaditeľov, aby proste prijali všetkých náboženských fanatikov na školy, tak jednoducho ho posluchnú, keď aby s tým nejako ten riaditeľ nesúhlasil, keď mu to nejaká vyššia autorita, jeho formálne nadriadený povie, tak určite to každý riaditeľ školy bude rešpektovať a nebude o tom diskutovať, bodka. Takže aj toto si môžete teda pozrieť.